Ďurkom, kapra 53 cm, umiestnil sa pán Kaša Peter, číslo 27. Ja vám blahoprajem. On to vyhral. Ja som len pomáhal. A toto neviem, pani vedúca, to im dáme na pamiatku, alebo... Áno, jasné. Aj toto. Nedám, a toto si dám. Na druhom mieste, treťom mieste sa umiestnil Vladimír Mráz, Kaport 58. Blahoprajem. Dám na pamiatku, nech sa páči. Druhé miesto. Jeseter. Po malom nedorozumení. Lovná miera 78 cm, je to Miro Lupták. Gratulujem. Nech sa páči. A neviem fanfary vyhlásiť, zapískať, kto vie. A je to pán Jan Karkalík. Jeseter 83 cm. Protest zaslúžený, ja sa ospravedlňujem. Mali sme toľko rýb, že sme ich nezvládli, až 4. Až 4 ryby. Ak dovolíte, s vaším súhlasom, toto sú bodovacie lístky vás všetkých. Dáme to do jednej bedničky, zamiešame to a začneme losovať. Od posledného miesta, teda od 14. ceny. Ak dovolíte, najmladší pretekár bude vyťahovať jednu cenu. Otočiť sa tam. Tam sa pozerať. Ručky dajte to. A jeden lístok. A daj mi ten lístok. Ďakujem ti. Dám zobrať na tvár. Ktorý chceš? Ten. Číslo 5. Jan Lasík. Lasík. Teda vy vyhráte všetko. Na pamiatku a blahu. Počkaj, Jano. Prosím ťa pekne, otoč sa tam. Tam pozeraj na ostatní. Kuksem. A vyber jedno. Aby to bolo regulárne. Zase on si vyťahol suseda. Je to Jan Koza, číslo 3. Pozor. Blahoprajem. Nech sa páči. A teraz, ak dovolíš, necháme ísť ľavou rukou. To od srdca musíš. No. Dobre. Konečné číslo 38. Ďurkov Tomáš. Vítaj medzi nami, brat. Nech sa ti páči. Vedúca ti dá. Ďakujem veľmi pekne. A losujeme ďalšie. Poradí neviem, ktoré. Nech sa páči. Je biele? Našiel si na čo? Našiel. Číslo 23. Herdál Bilan. Sami mladí ľudia. Blahoprajem. Krmivo máš. No. Šťastné číslo. No. Šťastné číslo je číslo 19. Jaroslav Boroš. Sami mladí ľudia. Blahoprajem. To si nechávam na pamiatku. Kto je na rade? Nevraveli. 26 ste nevraveli. Ešte nie, ale budeme teraz. Je to Hudec Štefán, 29. Tak už aj dôchodca, nie len mladý, hej? Zástupca staršej generácie. Blahoprajem. Druhánka dáme rezne. No.
Ďalších 26 nevraveli, 26. Našiel si dačo? Našiel. Číslo 1. Stanislav Halinský. Nech sa páči, Mariánsky. Koľko máme ešte? Dajme aspoň taký toaletný papier, cenu uteky. Číslo 26. Nariekal, že nebol. Nemám. Tibor Nadík. Nech sa páči. Nech sa páči. Nie, dokonce. Blahoprajem. Perfektne. No veď hovoril, protestov. Ďakujem. Nech sa páči. 26 už nebude. Číslo 24, to je sused. Tomáš. Harach Tomáš. On musel ísť na autobus, ja to preberiem. Ja to preberiem. Dôverujeme, verím. Vážne, bol s nami. Nech sa páči. Ďakujem. Tým odkazujem, že vám má zaplatiť pivo. Á, presne tak, ďakujeme. Sused správa. Nech sa páči. Takže toto je Tomáš. Putový stolček. 25. Páni. Roman Tivák, 28. Aj vám. Ja vám ďakujem za pochopenie, za disciplínu, za vzájomné porozumenie a verím tomu, že sa ešte stretneme.